dnes je pán Šojom na Slovensku nevítaná osoba. Ak príde na Slovensku napriek tomu všetkému, čo sme urobili diplomatickými cestami včera a dnes dopoludnia, bude niesť zodpovednosť za čokoľvek sa na Slovensku stane, pretože z jeho strany nejde o nič iné, len vyprovokovať, urobiť zle. Pán Šojom ako prezident bude kedykoľvek privítaný oficiálne na pracovnej návšteve alebo na návšteve, ktorá môže byť aj súkromná. Musí to byť návšteva, počas ktorej sa bude správať ako človek, ktorý je na území suverenej krajiny, a nie je návšteva, počas ktorej sa chce správať ako človek, ktorý si iba vyšiel do iného okresu Maďarskej republiky. Toto je provokácia najhrubšieho zrna. Využívam túto príležitosť pri hrobe Alexandra Dubčeka, pretože v roku 1968 prišli k nám aj maďarské tanky. A je veľmi, veľmi nebezpečné, ak niekto 21. augusta práve na výročie dáva opäť najavo, že prichádza na územie Slovenskej republiky, možno nie na tanku, ale príde na krásnej limuzíne, ale bude chcieť ukázať, že toto je územie, kde sme my páni a tu si budeme rozhodovať o našich veciach. Je to veľmi, veľmi nebezpečné, čo Maďarská republika, najmä prostredníctvom maďarského prezidenta, robí v posledných dňoch a posledných mesiacoch. Obávam sa, že kvôli návšteve pána Šojoma bude musieť zrušiť celý popoludňajší program, pretože musím zvolať príslušné orgány, ktoré sa musia touto témou zaoberať, keďže sa nám začínajú aktivizovať extrémisti z jednej a z druhej strany. A my musíme celú túto návštevu nejakým spôsobom zvládnuť. Musíme povedať, čo je najmenšie zlo pre Slovenskú republiku, ale bude treba, aby Slovenská republika sa razantne proti tejto hrubej provokácii pána Šojoma postavila.